Samozrejme, tak ako v telefóne, dneska nikto nevytáča podľa čísla, lebo si to číslo nepamätáme. Máme uloženého človeka v kontaktoch, vyhľadám meno, dám zavolať. To isté máme aj v Gmaili. Ja si nemusím pamätať mailovú adresu všetkých ľudí, ale stačí, keď si toho človeka pridám do kontaktov. Čiže ideme zase na týchto 9 bodiek a tu máme, že kontakty. Áno, takáto postava panačika je tam. Tam kliknem na to a tu vám ukáže vaše uložené kontakty. Možno tam nejaké máte, možno nemáte. Tak ja si chcem, bežne ako v telefóne, mám nejakého nového známeho, chcem si ho pridať do kontaktov. Takže si dám, že vytvoriť kontakt. Kliknem na to, ešte raz potvrdím, že chcem vytvoriť kontakt a teraz píšem meno. Peter, priezvisko, ja neviem, Polievka. Môžem si tu pri ňom nastaviť množstvo informácií. To nie je len, že meno, priezvisko, mail a telefónne číslo. Povedzme, v jakej firme robí. Čiže dám si, polievky robia v Nestle napríklad. Alebo Vitana, alebo to už je jedno čo. Funkcia, dáme, že hlavný ochutnávač. Toto všetko si vy viete o tom človeku priradiť. Keď nechcete, samozrejme nemusíte to vyplňať, ale môžete. A čo je najdôležitejšie, že vyplniť si aspoň mailovú adresu, on by mohol mať nejakú, ja neviem, že Pepo, ako Peter Polievka napríklad, zavináč Nestle.sk, to si len vymýšľam. A telefón mu dáme, že 09 08 1 2 3 4 5 6. Áno, ja si vymýšľam samozrejme náhodné hodnoty, ale vy si tam dáte reálne. Môžete mu vyplniť narodeniny a potom vás kalendár upozorní, že má narodeniny, aby ste nezabudli. Keď chcete, vyplníte 5.4.2000 rovných napríklad. A môžete si dať k nemu aj nejakú poznámku. Čokoľvek, čo si k tomu človeku chcete priradiť. A keby vám to bolo málo, tak tu dole ešte máte, že zobraziť viac. A pozrite sa, čo si môžete k tomu človeku ešte prijať. Ešte si mu môžete dať, že či má niečo pred menom, to by mohol byť nejaký titul napríklad, inžinier, nejaké stredné meno, keby mal, môžeme mu dať za menom niečo, nejaký CSC, čo už sa síce nepoužíva v dnešnej dobe. Teraz, ak to bude nejaký, ja neviem, že Angličan, aby ste vedeli, ako správne prečítať jeho meno, tak si môžete napísať krstné druhé priezvisko foneticky. Môžete mu dať prezývku, od akou prezývkou ho poznáte, a tak ďalej, a tak ďalej. Môžete si ešte nastaviť presne, na akom robí oddelení. Môžete si nastaviť jeho adresu, kde býva. To všetko si tu viete do toho napísať. Má nejakú webovú stránku, tak si dáte, že akú webovú stránku má. Toto všetko o tých ľuďoch môžete mať. No a prípadne, ak máte jeho fotku, viete si tu nastaviť aj nejaký obrázok k nemu, prípadne nahrať vlastnú fotografiu. Čiže tu, keď dám, že z počítača, tak by som mohol dať fotografiu. Ja nemám, tak ja si vymyslím, bude to, že to je nejaký, nech je to doktor, tak mu dáme takúto fotku doktora. Hotovo.
Výborne, mám ju tam. Keď mám toto všetko uložené, teda napísané, môžem dať, že uložiť. Prečo je 5. v jakom to chceli formáte narodeniny? 5.4.2000. Nechce to s lomitkami? Zase ten americký štýl, idem sa pozrieť. Asi to bude tým. Ale to bude teraz najskôr, že mesiac, deň, rok. Čiže toto trošku ten Google nedotiahol do konca. Ukážte, keď si dáme uložiť. Ani tak to nechce zobrať. Keď ho zruším celý, tak mi tam dá čo? Narodeniny, neplatný dátum. Môže si ho uložiť bez narodenín, ale neviem, že akým štýlom chce fakt tam ten dátum dať. Keď dajme 2004-5 alebo 4-8, aj to je neplatný. Není tam nejaká pomôcka odstrániť, ale je tu deň, mesiac, rok s bodkou. A keď dajme také dvojciferné, že 1.8.2000 neplatný dátum. Netuším, že v jakom formáte chcete dátum, hoci mi tam píše, že s bodkou. Deň, mesiac, rok je tam napísané. Takže neviem, nechápem. Jakým štýlom to chce dať, nevadí. Tak si dáme bez narodenín, dám, že uložiť. A to som vám chcel teraz tuto sa mi všetko pekne zhrnulo, čo o tom človeku viem, ale výhoda je, že ja keď idem napísať mu mail, tak ja si nemusím pamätať, že akú mailovú adresu, keď dám napísať a budem písať, že Peter, P-E, tak už mi dáva všetkých, ktorí splňajú, ja si dám, že Peter a už je tam Peter Polievka. Iba ho vyberiem, nestaram sa, aj tu mám napísané inžinier Peter Polievka CSC, tá mailová adresa sa tam dopíše sama. O to sa vy nestaráte. Čiže takto si vytvárame kontakty. Hoci koľko kontaktov. A ešte, čo je možné tieto kontakty vlastne priaďovať do skupín. Lebo vy máte, ja neviem, povedzme na oddelení 20 kolegov a často posielate všetkým maily. Aby som nemusel pridávať 20 ľudí dokopy, tak si viete vytvoriť napríklad, že skupina, že kolegovia. Čiže zase ideme do kontaktov. Áno. A to sú zase štítky. Dám si, že vytvoriť štítok a napíšem, že kolegovia, dám, že uložiť a do toho štítku si ja pridám, alebo do toho tým štítkom označím niektorých ľudí z mojich kontaktov. Takže keď sa pozriem, tu mám, že už kontakty, ktoré už mám, ja tu mám nejaké staré, to je jedno, ja si ich takto poznačujem nejakých pár ľudí, že toto sú moji kolegovia, ostatní môžu byť zákazníci, alebo nadriadení, alebo neviem kto. Čiže takto som si označil ľudí, zopár ich mám označených, a tuto by som ich mal, nie, to bude len spravovať. Ako im pridám, ďalšie akcie. Označiť ich štítkom. Lebo tu je spravovať štítky iba, ale to mi asi... No ja som si myslel, ukáž? Kole? Áno, len tu je, že spravovať, dobre. Áno, to je ono, presne tak. Čiže týchto označených, ktorých mám, som povedal, že tých chcem označiť ako kolegov. Áno, čiže nastavil som kolegovia a dám použiť. A teraz, keď ja chcem písať všetkým kolegom mail, tak stačí, keď sem napíšem komu, že kolegovia, už to tam mám, áno, kolegovia, a mi tu píše, že 4 členovia, a ja nemusím po jednom vypisovať, či som niekoho zabudol, tak to dám kolegovia, vidíte, a on im hneď týchto 4 ľudí automaticky tam dal, lebo tí majú štítok kolegovia. Keby som sa aj tuto pozrel, ale tu ich mám viacej.
Dobre, 11. A prečo mi som dalo len 4? Možno, že to ešte nestihlo celé urobiť. Počkajte, ja to zruším a ideme ešte raz napísať. Ja aj takto. Môže byť, že niektorých tých, čo som označil, nemajú tam zlednú mailovú adresu, ale mám tam pri nich telefon. Preto. Tým pádom im nemôže poslať mail, jasné. To je tým. Čiže kolegovia, len 4 z tých, čo som označil, majú tam mailovú adresu. Keď nemajú, tak mail sa im poslať vlastne nedá. Takže takýmto spôsobom. Preto je dôležité si vlastne u tých ľudí vyplňať, ale majú všetci mailovú adresu. Ale len 4 majú Gmail? 1, 2, 3, 4. No to je pravda, že len 4 majú Gmail, ale ja som myslel, že to funguje so všetkými. Nie len teda na Gmailu. A počkajte. A tam má centrum a tu mi tam dalo. Tak to som celkom nepochopil, že prečo mi to nerobí to, čo chcem. Malo by to tak fungovať a evidentne to tak nefunguje. Takto. Keby som dal do kopie, počkajte. Aj tak mi dáva, že 4 členovia. Jakí 4? Tamto obnoviť. No mám ich tu viacero. Upraviť, to je nič, to sa len premenuje. Kolegovia sú... Počkajte, ja tam mám 2 skupiny. Z malinka, s veľkým. Ja už som to kedysi niekomu totiž to ukazoval, toto. A už teraz pozerám, reku, čo som z toho blbý? A keď som si teraz všimol, tak tu mám 2 štyrky kolegovia. No, a určite v tomto druhom budú len 4. Asi. Alebo žiadny. To zase tiež neviem, prečo nevadí. Tento štítok odstránim. A idem to skúsiť ešte raz. Či ho nemýlilo to, že tam bolo takto. Dobre, a ja si dám znovu načítať, napísať, komu, jasné, už je tu 11. Presne tak. Už je tu 11 členov, takže dal som, že kolegovia, nestaram sa, že či som niekoho zabudol, nezabudol a takto napíšem mailik. Čiže takto si viete spravovať kontakty. A spomínal som, že ak máte Android telefón, tak ten máte tiež prepojený s nejakým Gmailovým účtom. A ideálne je, keď si aj v telefóne ukladáte nové kontakty, tak on sa vás pýta, že kde ich chcete mať uložené. Či ich chcete mať uložené v telefóne, alebo ich chcete mať uložené na Gmaili. Ideálne dať si to na Gmail ukladať z viacerých dôvodov. Keď ich máte v telefóne, prechádzate na nový telefón, máte problém všetko prehadzovať. Nedaj Bože telefón... Prosím? No, to som chcel povedať, že nedaj Bože strátite alebo zničíte telefón, tak tie kontakty ste strátili. Kdežto, keď ich máte na Gmaili, prídete, stratíte telefón alebo si kúpite nový telefón, dáte svoj Gmailový účet a tie kontakty z toho Gmailu sa vám tam zase naspäť pekne naimportujú a nie je žiadny problém. Alebo telefón sa vám vybije a vy súrne potrebujete niekomu zavolať. Telefón ešte dobre, tak kolega vám požičia, ale čo s telefónnym číslom? Na Gmaili nájdete. Čiže to je ideálne, keď v telefóne si pridávate nový kontakt, tak sa vás pýta, že kde uložiť, tak dávajte vždy na Gmail. To má len samé výhody. Nevýhodu to nemá ani jednu. Dobre, takže tuto, ak máte kontakty, viete si tu vytvárať rôzne štítky a podobne, viete si ich prípadne vytlačiť, viete tie kontakty upravovať, odstrániť. Zase štítky si viete premenovať, neviem, či aj farba sa dá tých štítkov nejakým spôsobom, niekde by sa možno dalo toto všetko nastavovať. Čiže to je ďalšia z tých možností, že kontakty. A platí to aj naopak, že keď si niečo pridáte tu v počítači, tak to budete vidieť aj v telefóne. Čiže keď som si ja pridal v počítači toho nového nejakého
kolegu, kde to bol ten Peter Polievka, áno, tak budem ho mať vlastne už aj v telefóne a budem mu môcť zavolať. Takýmto spôsobom hovorím, viem to upraviť, ale neviem prečo ten dátum narodenia, v jakom štýle, formáte to chce. Je tu vyslovene napísané deň, bodka, mesiac, bodka, rok a aj keď dám, že 12.11.1980, tu sú bodky, pardon, musím dávať teda čiarky, musím dať bodky. Tak. A odrazu už je spokojný. Tak. Pri úprave už to môže. Niekde, niečo sa mu nepáčilo. Nevadí. Dobre. Tak už mám pridané aj narode. No a jasné. No, figu sa mu páčilo. Ako nám dám uložiť, tak píše neplatný dátum. Neviem. Museli by sme študovať, že čo, prečo, v jakom formáte chce mať dátum. Ešte by sme mohli pozrieť tu v počítači nastavenia, lebo ono sa to dá aj v počítači ovplyvniť. Jak sa to volá? To sú miestne a jazykové nastavenia, také niečo to bolo kedysi. A teraz to nájdeme kde? Klavesnica nie, myš, nástroje, predvolené programy, niekde možno tam, kde je jazyk, no neviem, kde by som to našiel. Dátum a čas tu. Dátum a čas, ale to som nechcel, nie. Počkajte, čo tu ešte hore bolo? Ďalšie hodiny, internetový čas, nie. Možnosti napájania, oblasť, presne tak. A tuto krátky dátum, dlhý dátum, tu sa dá navoliť, že jakým spôsobom sa majú, ale to je tiež dané, deň, mesiac, rok. Takýmto spôsobom sa nastavuje čas. Niekedy to ešte, tuto sa je blbo nastavené, ale tu je to dobre nastavené. Dobre, takže to by sme mali teda kontakty.